aj komponenty môžu vysielať, vystreľovať udalosti. Aby to fungovalo, musíme najskôr vytvoriť dispečer udalosti, vysielač udalosti. V súbore vnútorný element pridáme nasledujúci kód. Musíme najskôr naimportovať z knižnice Svelte funkciu vytvor vysielač udalosti. Takže vidíme, že to nie je také úplne jednoduché ako pri udalostiach domu, kde nám stačí definovať volač udalosti a priradiť ho k nejakému typu udalosti. Tu musíme najskôr naimportovať toho dispečera. Keď ho budeme mať, potom zavoláme túto naimportovanú funkciu a uložíme si výsledok toho volania do nejakej konštanty. Môžeme ju nazvať, že vysielaj. A zavoláme teda tú funkciu vytvor vysielač udalosti. Teraz vytvoríme telo tej funkcie, ktorá sa zavolá po kliknutí na toto tlačidlo. Budeme vysielať novú udalosť. To bude ten prvý argument tej funkcie. Môžeme to nazvať správa. A pridáme aj obsah tej správy. Bude to objekt s vlastnosťou, dajme tomu text, to si môžeme zvoliť sami. A hodnotou bude reťazec ahoj Rodan. Keď si pozrieme teraz ten rodičovský komponent, tak tu importujeme ten vnútorný komponent a máme tu už ovládač udalostí pre udalosť, ktorú som ja nazval správa. To je táto udalosť správa. Takže to zmením správa. Tu máme ovládač tej našej udalosti. Zobrazíme alerte ten text, to je táto vlastnosť. Ja to zmením nie na alert, ale dám si to radšej do konzoly. No a môžem to vyskúšať. Ešte predtým taká poznámka, že táto funkcia sa musí volať pri prvom vytvorení komponentu. Nemôžeme to urobiť neskôr, takže nemôžeme to použiť napríklad v setTimeoute. Otvorím si konzolu. Kliknem na tlačidlo. A naozaj sme dostali tú správu ahoj Rodan. Mohli by sme si dať zobraziť iba túto časť. Spustím to. Vidíme, že tu máme ten celý objekt. A keby sme to ešte išli ďalej, dali si zobraziť iba objekt. Vidíme, že je to užívateľská udalosť a tu máme ten typ správa. Keď si to pozrieme detailnejšie, tak tu vidíme aj ten náš detail text ahoj Rodan. Tieto udalosti komponentov majú taký význam, že sa dajú použiť na komunikáciu od potomka k rodičovi. Sme v potomkovi, máme tu tento objekt, tento text, no a ten text sa dostane vďaka udalosti, vďaka ovládaču udalosti do rodičovského komponentu a spracuje ho tento ovládač, tú udalosť. Takže keď posielame dáta z rodiča, rodičovského komponentu na potomka, tak využívame props, využívame vlasy a opačným smerom, keď posielame dáta z potomka rodičovi, tak využívame tieto vlastné udalosti.